V penzióne NTS v Nemšovej sa stretli predstavitelia florbalového klubu NTS Nemšová, aby spolu so svojimi hráčkami slávnostne ukončili sezónu, ale aj doterajšie pôsobenie florbalového klubu. My ako florbalový klub sme si pred 5 rokmi vytýčili nejaké ciele a tieto ciele po koncepcii, čo sme vytvorili, sme vlastne hodnotili a pretavili sme do tejto práce, ktorá dnešným dňom tu bola. To, že dievčatá sú majsterky Slovenska, nie je len zásluha moja, je to zásluha širokého spektra ľudí, trénerov, rodičov, mesta Nemšova. U nás je priorita, začíname od mládeži. My nechceme, ako iné kluby na Slovensku, nechceme kopírovať hotové hráčky, brať z druhých športov a tak ďalej. To nie je naša schéma, naša priorita. My začíname od svojej mlade, my si vychovávame, teraz začíname pracovať so 4-5-ročnými dievčatami a Nemšová má prvý titul. Je to zadozučinenie pre nás, pre všetkých, pre tých funkcionárov, trénerov a tak ďalej. Je to niečo krásne, my sme si to vychutnali, vychutnávame si to doteraz, lebo ten titul budeme mať rok, nikto ma nezobere. Je to kus poctivej roboty, vidíte aj tuto tí dievčatá, tí ženy. A tu nie je ani polovica. O tom, že doterajšie pôsobenie je úspešné, svedčia aj poháre a ocenenia z turnajov a súťaží. Pri tom florballe treba povedať, že je tam veľká nezastupiteľná účasť rodičov, ktorí pomáhajú. To je absolútne, to bez toho by sa to neutiahli. To, čo všetko robia. A ja som hrdý na to, že takýto klub, že to moje rozhodnutie pred tým časom a rozhodnutie potom aj celého vedenia NTS-ky na môj pokyn bolo veľmi správne. Na slávnostnej udalosti každá hráčka obdržala pamätnú reťazku a zapísala sa do knihy mesta Nemšová. Okrem hráčok a vedenia z klubu sa na slávnostnom ukončení zúčastnili aj predstavitelia mesta Nemšová, základnej školy, ale aj generálny sekretár Slovenského florbalového zväzu. Z našej strany vytvárame primerané podmienky, tak na čo máme v rozpočte. Snažíme sa, aby v tej športovej hale boli to, čo tam patrí, nejaké to zázemie. No a my sme radi teda, že to dokresluje celú Nemšovu, pretože tá Nemšova, jak som spomínal, je mladé mesto a som rád teda, že takíto funkcionári sú, ktorí sú obetaví, lebo bez tých by to určite nebolo. Tieto úspechy vyvrcholili v podstate tento rok, kedy sa dievčatá stali majsterkami Slovenska. Prispeli k tomu aj 4 osmačky, čo je určite úžasný úspech. Držíme im palce, úprimne sa tešíme, želáme im ďalšie športové úspechy. 14. júna ich čaká veľmi dôležitý medzinárodný zápas, kde budú reprezentovať nielen našu školu, ale aj mesto. Pogratulovať k prvému majstrovskému titulu žien v Extralíge. A prezidium Slovenského florbalového zväzu veľmi pozitívne vníma Nemšovu, čo sa týka dievčenského florbalu. Gratulujeme a veríme, že budú v týchto nastúpených cestách pokračovať a že bude to ešte lepšie ako doteraz. A spolupatričnosť mesta, školy, športového klubu je perfektná a neviem, či niekde na Slovensku ešte je taká dobrá, ako je tu v tejto Nemšovej. Ona bola úžasná a bol už by som povedal, že to bolo tehotné na ten titul. Tie dievčatá, ja ich vidím pohybovať sa na tom ihrisku skoro od zápasu k zápasu múdrejšie. Nie len fyzicky, ale oni sú schopné dnes stvoriť na tom ihrisku tak, veď sme prehrávali so Žilinou, ktorá je líder na Slovensku, sa im to nedá. Ja som bola na niekoľkých zápasoch v Žiline a vidím, čo tie dievčatá vedia. Takže keď sa na to dívam, že čo sú schopné od zápasu k zápasu na sebe popracovať, za tú krátku dobu, treba z týždenného tréningu, je to obdivuhodné. Tak majstrovská sezóna, bola to pre nás asi najúspešnejšia sezóna, aká sa kedy pre nás uskutočnila. Začali sme tvrdými tréningami, veľa obetovania a proste baby dali do toho všetko. Hlavne tá spolupráca medzi tými hráčkami musí byť a medzi aj trénermi. A proste vtedy to ide, keď baby do toho dajú všetko, tak to proste ide. Poďakovať chlapcom z Florbal portálu tejto stránke. Takže ešte raz, my vám veľmi, veľmi pekne ďakujeme za to, že nás prezentujete a verím, že do ďalšieho obdobia bude len kladná spolupráca medzi nami.